Dámy a páni, vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii našej kandidátky číslo 7. Budeme sa venovať téme zahraničná politika a viac sa k tomu bližšie vyjadrí generál Pavel Macko. Dámy a páni, dobrý deň. Dovolte mi predstaviť vám priority v oblasti zahraničnej politiky. Za normálnych okolností zahraničná politika nebýva súčasťou predvolebného boja. Bohužiaľ, sme v situácii, že po 10 ročiach našej jasnej orientácie na západ sú niektorí politici na Slovensku, ktorí spochybňujú naše základné bezpečnostné a ekonomické ukotvenie a chceli by Slovensko vytrhnúť z toho priestoru, kam prirodzene patríme a zatiahnuť ho niekde na východ alebo do izolácie a neistoty. Prvý bod našej zahraničnej politiky je jasná garancia našej euroatlantickej orientácie. Európska únia je náš základný ekonomický priestor, ktorý nám poskytuje možnosti pre náš rozvoj a Severoatlantická aliancia nám dáva jasnú garanciu bezpečnosti. Chceme mier a bezpečie pre Slovensko. Práve preto podporujeme Ukrajinu, lebo drží agresora ďaleko od nás a my sa môžeme pokojne venovať rozvoju našej krajiny. Dajme našu krajinu do poriadku od základov. Odborne, slušne a zodpovedne.